Súhlasíte s tým, že predčasné skončenie volebného obdobia Národnej rady Slovenskej republiky je možné uskutočniť referendum alebo uznesením Národnej rady Slovenskej republiky a to zmenou Ústavy Slovenskej republiky? Na túto otázku mali možnosť občania Slovenskej republiky odpovedať áno alebo nie v referende konanom v sobotu 21. januára. Keďže sa referenda zúčastnilo iba 1 193 198 oprávnených voličov, čo je 27,25 z celkového počtu oprávnených voličov, výsledok referenda je neplatný a nevyplývajú z neho žiadne právne dôsledky. Výsledky referenda sú platné iba vtedy, ak sa na ňom zúčastní nadpolovičná väčšina oprávnených voličov a ak bolo rozhodnutie prijaté nadpolovičnou väčšinou účastníkov referenda. V Brezovej podbradlom bolo v 4 hlasovacích okrskoch spolu zapísaných 4043 oprávnených občanov. K hlasovacím urnám prišlo 1244 občanov, čo je 30,77 zo všetkých oprávnených voličov. Platných hlasovacích lístkov bolo odovzdaných 1221, z toho odpoveď áno zakrúškovalo 1208 občanov, odpoveď nie 13 občanov Brezovej.